Ako by si reagovala, keby chceš byť s niekým a on ti povie, že je panic? Super, mám panicu. Je jeho prvá trojka vo vzťahu. Som vždy tú trojku chcela. Kde všade by sa mal chalan holiť? Čaute, ja som Rajderka a vítam vás u môjho prvého videa, ktoré bude maximálne asi subjektívne, lebo sa budem vyjadrovať z nejakého toho môjho pohľadu. Každopádne ja si nebudem dávať servítku pred ústa a poviem vám presne veci, nie jak sa majú, ale jak sa podľa mňa majú. Ako prvá otázka je najväčšie varovné signály na chalanovi. Keďže žijeme v dobe, akej žijeme, prvé, čo ja si všímam z toho nejakého internetového sveta, za mňa najväčší varovný signál je to, keď prídeš na profil typka a vidíš, že má napríklad cez 1000 sledovaní a z toho 900 sú plné ženy. To je u mňa úplne, že no-go na prvú. V tej normálnej, zdravej sféry, keď niekoho spoznáš osobne, keď je ten chlap až príliš prehnane sebavedomý. Na prvú proste ti dáva pocítiť, že on je tu ten najlepší a nad neho není. Troška skromnosti by ti nezaškodilo, vieš jak? Dobre, ako by si reagovala, keby chceš byť s niekým a on ti povie, že je panic? Ja mám 25 rokov. Pre mňa je veľmi dôležitá vec. Neviem, či by som hneď zavrhla týpka kvôli tomu, že je panic. Asi nie. Ale ak by to tam neklapalo, tak by to bol veľmi zásadný problém pre mňa. Ja napríklad som toho názoru, že ak aj s niekým sa stretáš, tak nebudeš sa teraz 4 mesiace stretať, bude všetko dokonalé a zrazu až po 4 mesiacoch sa spolu vyspíte a zistíte, že to tam absolútne neklape. Nehovorím, že vyspať sa na prvom rande, ale určite ani s tým neotáľať, lebo fakt sa ti môže stať, že ty kokos, ten človek ti sedí vo všetkom, ale v posteli ti nesadne. Si by som aj nechcela doučovať niekoho v sexuálnej výchove v jeho dospelosti. Akože nereagovala by som nejak negatívne, nedala by som mu to pocítiť, ale určite by som v duchu nereagovala ani pozitívne, že super, mám panica. Jem jeho prvá. Asi nie. Tým by som chcela naviazať na otázku, že je normálne, aby som mal 26 rokov a ešte nemal babu. Či to je normálne? Neviem. Asi úplne nie. Ja si nemal, že nikdy babu. Tak by som veľmi popátrala, že kde je tá chyba. Či ty nie si tá chyba. Moja jediná rada na to, skús byť trochu normálny a nájsť si babu, lebo v 26 nemať žiadnu takúto skúsenosť, tak je trošku weird, no. Záleží na veľkosti. Určite záleží na veľkosti. No chalani mal nejaké také tie milné predstavy, že čím väčší, tým lepší. Nie je to tak. Ja si myslím, že každá žena preferuje nejaký taký ten zlatý stred, že ani brutál gigantický, ani mega malý. Poďme ďalej. Kde všade by sa mal chalan holiť? Ja ti poviem, kde všade by sa nemal chalan holiť. Mala som jedného týpka, bol to hokejista. Iná vec, ktorú si fakt, že zreteľne s ním pamätám, čo je smutné, tak bolo, keď sme proste partia ľudí sedeli u ohniska. Tu sa chytla jeho nohy a to bolo niečo strašné. Jednoducho som sa chytla jeho nohy a mal ju oholenú s tým, že už keby mu to tam začínalo rostnúť. Prosím vás chalani, ja viem, že niektorí športovci sa musia holiť, ale on sa vyložene holil, lebo že sa mu to páčilo. To je za mňa tak antisexuálna vec. Ježiš, jak mám ten vlas. Ja neviem, že či sa to nejakej žene páči, ako zatiaľ som takú nestretla. Ak hej, napíšte to do komentára. Tam by sa určite chlap nemal holiť. Daj Bože, ešte ruky. No ty vole. Chlapi, buďte chlapi. Dobre, red flagy a green flagy na opačnom pohlaví. Inak ja strašne nerada používam toto slovné spojenie, že red flag, green flag a podobné veci. Ja začnem tým pozitívnym. To je, že brutálne, keď je chlap pozorný, starostlivý, cieľavedomý, úprimný a lojálny. Je veľa toho, že? A vtipný. Že úplný red flag. Ja strašne neznášam egoistov, ktorým nemôžeš nič povedať, na všetko úplne sú hákliví, nevedia žiadnu nejakú takú tú objektívnu kritiku zniesť, nemajú žiadnu sebareflexiu, ľudia, ktorí vidia len samých seba. To je podľa mňa, že chodiaci red flag totálne. Čo ťa priťahuje na opačnom pohlaví, či už povahové črty alebo fyzické? O tých povahových v podstate však to je to, čo som hovorila, ale z tých takých tých fyzických, tak čo ja si fakt, že na prvú všímam, tak sú zuby, oči. A ja nejako neriešim, že proste či je chlap vypracovaný, či má kila navyše, alebo tak, toto celkom ide mimo mňa, že nepotrpím si zo dňa na nejakých svalnatých rambov. Samozrejme, nemôže byť tlstý alebo dačo, že proste sa o seba nestará, to zase nie. Hrozne rada také dlhšie vlasy. Udrlinky na ofinke. Trojka vo vzťahu, áno, nie.
Ja keď proste dám nejaký flashback do môjho mládeneckého, keby som mala že 50 kokos, ja som vždy bola presne ten typ, ktorý strašne chcel trojku. Ja som vždy tú trojku chcela. By the way, nikdy som ho nemala, lebo vždy som mala asi rozumnejších partnerov, než som bola ja sama. Keď sa niekto rozhodne mať otvorený vzťah, nech ju má. Ale za mňa trojka do nejakého takého vzťahu, ktorý chceš naozaj budovať, ktorý chceš, aby sa rozvíjal, aby stál na pevných základoch, nepatrí. Príde mi to, že hrozne je to také hazardovanie s tým vzťahom, lebo ty môžeš niečo chcieť, ale zároveň nevieš, jak sa budeš cítiť potom, keď to zrealizuješ. To, že niečo chceme, je jedna vec, ale to, jak sa potom cítime, keď sa to fakt stane, je druhá, lebo sú to pre nás neznáme pocity. Neriskovala by som to, že na základe jednej užitej noci, ktorá nám dá proste nejaký dopamín, by sa mi to mohlo celé zbortiť. Myslíš si, že keď si dvaja myslia, že sú si súdení, ale teraz nie je ten správny čas, tak by som mal čakať na ňu, aj keď je teraz niekým iným? Určite by som nečakala na niekoho, kto je s niekým iným, že mám príležitosť mať vzťah, ale odmietnem ho už len na základe toho, že si myslím, že som si súdený s niekým iným. To úplný bullshit. Nečakaj, to, čo k tebe má prísť, k tebe príde, aj vtedy, keď to najmenej čakáš. Hlavne sa nezaraďuj v živote podľa toho, lebo si myslíš, že niečo tak má byť. Nemusí. To, že ty si to myslíš, neznamená, že to je pre teba aj to správne a má to byť v tvojom živote. Takéto, že bol to správny človek, ale nesprávny čas, to u mňa neexistuje. Tedy sme sa v nesprávnom čase. Prečo? Stretli ste sa proste vtedy, keď ste sa mali stretnúť, dali ste si to, čo ste si mali dať, a či už ste si dali zlé alebo dobré, jednoducho ten človek splnil v tvojom živote určitú funkciu, ktorú mal, a vždy tam bol na niečo, aby ti ukázal, aby ti dal, a z toho sa máš ponaučiť zobrať si. Niekedy aj to zlé, ale odstupom času vždy uvidíš, že si zobral z toho aj to dobré. Takže nečakaj na nikoho. Ak to k tebe má prísť, tak to príde bez toho, aby si to ty musel nejakým spôsobom zariaďovať a ísť tomu naproti. Ja som nejaký ty kokos psycho. Ja tu sedím a úplne, že chcela som to natočiť, nie až tak rázne, a zrazu zistím, že ja tu proste sedím a úplne jak vieš, že životné múdra tu dávame, keby som si prežila celý život už. Počkaj, otázka. Keď som bol na psychiatrii, je možné si nájsť priateľku? Z nejaký by som si to, že napísala sama, ale pri sám Bohu nenapísala. Bola som v podobnej situácii, takže môžem toto asi nejako sa k tomu tak normálne že vyjadriť. Že si bol na psychiatrii, není absolútne žiadna hanba, ani žiadne zlyhanie, ani nič tomu podobné, a už vôbec nie je niečo, kvôli čomu by si nemohol nájsť priateľku, alebo by si sa bál nájsť si priateľku. Ak máš nejaké psychické problémy, ktoré si ochotný riešiť, strániť ich zo života tým, že proste budeš chodiť na terapiu a podobne. Určite nie nič, čo by ti malo brániť v tom, aby si našiel priateľku, ak ju nebudeš zhadzovať nejakými tými svojimi psychickými vecami. Tak vždy hovorím, ľudia by proste mali preventívne, tak jak chodia k doktorovi, chodiť aj k psychiatrovi, alebo respektíve k psychológovi, lebo to naše duševné zdravie je rovnako dôležité, jak to naše fyzické. A veľa ľudí to nerobí, alebo odmieta terapie a potom bojuje sám so sebou, až pokiaľ fakt, že padne na úplné dno a neuvedomí si to. Není žiadna hanba skončiť na psychiatrii, není žiadna hanba chodiť k psychológovi, chodiť na terapie. To znak toho, že na sebe chceš pracovať a chceš sa ďalej rozvíjať a si vedomý toho, že máš nejaké problémy, ktoré vieš, že nie si schopný riešiť sám. Ako mám prekúsnuť to, že bývalka si našla iného hneď ako sme ukončili 4-ročný vzťah? Ono strašne záleží. Proste niekto je 4 roky v tom vzťahu šťastný a ten druhý napríklad, že není, a už počas toho vzťahu sa keby rozíde s tým človekom. Vieš, že ono strašne dlho niekedy trvá to, než proste nabereme nejakú takúto odvahu, aby sme vystúpili z tej svojej komfortnej zóny, z nejakých z tých svojich strachov a obáv a opustili ten vzťah. A vtedy mi príde aj celkom normálne, že ten, ktorý už sa rozišiel v tom vzťahu, je schopný si nájsť niekoho nového v podstate, že hneď. Čo by som ti poradila, je sa nad tým, nechcem povedať, že povzniesť, ale nejak tú situáciu prijať tak, jak je. Aj keď ju nemusíš chápať, ale snažiť sa jednoducho prijať, že sa to stalo, že už to nezmeníš a posunúť sa ďalej. To, že ona si našla, neznamená, že aj ty si teraz musíš narýchlo niekoho nájsť a byť s niekým na silu len preto, že ona je, alebo že máš pocit, že musíš si niečo dokázať tým, že si niekoho aj ty nájdeš. Kľudne buď sám, koľko budeš potrebovať, buď sám pol roka, rok, ak bude treba. Ak nebudeš ready na vzťah, nikdy do neho nechoď, lebo jediné, čo spravíš, ublížiš okrem seba aj niekomu inému, kto napríklad fakt chcel mať vážny vzťah, ale vďaka tomu, že ty si mal nejaké svoje nevyliečené veci, tak si ho jednoducho v podstate zranil, ublížil mu. Za mňa chodiť zo vzťahu do vzťahu je len takéto utekanie pred sebou samým, že nechceš proste čeliť nejakým tým svojim problémom, nejakým tým svojim strachom, takto zaplácať
splácávaš tým, že si nájdeš niekoho ďalšieho a budeš tú pozornosť upínať na ňoho, miesto toho, aby si ju upínal sám na seba a riešil si nejaké tie svoje veci, napríklad kvôli čomu stroskotali tvoje predchádzajúce vzťahy a podobne. Aké máš rady, tipy, že ako byť v živote šťastný? Toto je inak veľmi super otázka, lebo môžeš mať všetko. Môžeš byť bohatý, môžeš mať krásnu ženu, prosperujúcu firmu, nádherný dom, opiči psa a môžeš byť nešťastný. Zároveň nemusíš mať že vôbec nič, úplne minimum a môžeš byť šťastný. To hrozne to šťastie je brutál, subjektívna vec a aké rady a tipy, aby si bol šťastný? Mňa osobne, čo najviac vždy robí šťastnú, keď si nastavím nejaké ciele, snažím sa ich prekonávať a aj sa mi to darí. Že som úspešná v niečom, čo chcem dokázať. Ja, jak nemám nejaký cieľ v živote, tak sa cítim taká hrozne stagnutá, že ja keby si stále potrebujem dávať nejaké veci, ktoré potrebujem sa na ne fokusnúť a potom ich dosahovať. Potom také centrum toho šťastia je byť veľa zamestnaný. Jak máš množstvo voľného času, máš aj množstvo voľného času na to stále premýšľať, byť v svojej hlave uväznený a tam začneš presne rozmýšľať nad vecami, ktoré ťa môžu začať robiť nešťastným. Ak nemáš do čoho kopnúť, jak nemáš nejaké vízie, tak zrazu dojde takéto, že keby už nemáš čo v tom živote, že už keby ti ten život nič neponúkal. Chcela som to video natočiť také vtipnejšie, to proste prebieha na mojich streamoch, ale zároveň tie témy mi prišli strašne také vážne a nechcela som ich nejako spochybňovať alebo k ním pristupovať nejak z recesie. Každopádne nezabudnite nasledovať na mojom Instagrame, dať mi odber, prísť na Twitch za nami. Som rada, že ste niektorí dopozerali až do konca a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!